Je to ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole otázky, toto by mal byť, myslím, že posledný level, teda aj posledná lekcia v tom leveli. Soru je otázka. Aká je otázka? Soru nedir. Hangi köpek senin? Čí pes je tvoj? Kaç tane? Koľko? Pri počítateľných podstatných menách. Takže po anglicky to bude takto. Tam sa to dá rozlišiť. Ne kadar sütümüz var? Nekadar, to je koľko opäť, ale tento raz pri nepočítateľnom podstatnom mene, ktorým je mlieko. Mlieko je süt a sütümüz naše mlieko. Koľko našeho mlieka existuje, to znamená koľko máme mlieka. Benim cevabım hayır. Moja odpoveď je nie. Hangisi benim? Ktoré z týchto je moje? Tvoja otázka nemá odpoveď. Tu máme aj privlastňovaciu koncovku najskôr a potom aj genitívnu. Koľko mlieka máme? Mlieko je nepočítateľné, takže otázka bude nekadar. Koľko našeho mlieka existuje? Mlieko sit, sütümüz, naše mlieko. Nemám odpoveď. Moja odpoveď neexistuje. Benim, cevabim. Jok. Alebo benim bir cevabim yok. Je otázky prosím, takže onun sorulari, soru otázka, sorular otázky a privlastňovacia koncovka a prosím litfen. Ktorá z týchto je vaša? Angisi a tvoja alebo vaša? Angisi senin alebo Angisi Sizin, myslím, že tak to bolo. Áno.